Je to ťažké, ale no, jak sa hovorí, keď sa vytrpím, tak bude dobré. Volám sa Anastázia Pokutová, mám 32 rokov. Som zamestnaná vo firme Labaš ako hlavná pokladníčka, ale momentálne som na PN-ke, nakoľko som 7,5 mesiaca tehotná. Toto je môj syn, Patrik Frater. A som samoživiteľka, nakoľko moje dve partnerstva sa nepodarili. Takže tak asi. Dôstojný domov nemám. Kedy som vyšla z detského domova, Patrika sme mali, keď som mala 22 rokov a jeho ocko bol, by som povedala, neveľmi pracovitý, takže ja som nakoniec ho opustila, keď mal Patrik 9 mesiace a odišla som do krízového centra. Tam som ho vychovala. Pred 3 rokmi som si našla ďalšieho partnera a bola som zaľúbená tým, že nie som skúsená vo vzťahoch. Chcela som len byť šťastná a chcela som tiež rodinu mať kompletnú. Len nakoniec tiež som sa popálila. Ostala som tehotná po 2 rokoch partnerstva a partner nakoniec ma opustil. A som veľmi pyšná na ňo, že mám takého syna, lebo stále stojí pri mne, nemám s ním žiadne problémy. Je to veľmi šikovný chlapček. A čo sa týka školy, teraz sme u tety Ľudsky, maminej kamarátky a tam sú ešte 3 deti a ešte 2 dospeláci a teraz je to také nižšie. Keď budeme s mamou 2, tak bude pre nás väčší priestor a nebudeme sa tlačiť do dvojizbového bytu. som rada, že aspoň nejak tak, že viem syna odniesť čisto do školy, že má tie základné hygienické podmienky, čo teraz potrebuje, lebo keby ona ma neprichýlila, neviem, kde by som bola, určite by mi ho vzali a nakoľko budem mať už 2 deti a tým, že ma mamka dala do detského domova, ja určite toto pre svoje deti nechcem. Lebo viem, čo tam je, viem, aké to je, keď dieťaťu chýba mama. Keď nepovie 11 rokov slovo mama, povie len teta. Takže určite by som chcela pre svoje deti strechu nad hlavou, stálu, bezpečnú. A že by oni tiež vedeli, že toto je, idem domov. Človek, keď otvorí dvere domov a ten pocit, že som doma. Deti by nikdy nemali trpieť. Napriek tomu malý Patrik aj so svojou mamou trpia bezdomovectvom. Pomôžte im, prosím. Prispejte na rekonštrukciu garzónky, aby mohli mať spoločný, bezpečný domov. Ďakujeme.